čo robíte, alebo či ste počuli niekedy o tom, o prevencii duševného zdravia? Počula, že nemám si z ničoho nič robiť. A že bude všetko v poriadku. A dodržiavate to? Ale no tak snažím sa. No, vyhýbať sa nejakým, no, že aby som sa nenahnevala, alebo také, že ide niečo. Ale moja kamarátka mi vždy hovorí, ty všetko prežiješ, lebo si flegmatik. Čiže tá prevencia u vás podľa vás v čom spočíva? Tak, no, že rada sa bavím, viete, také som rada medzi ľuďmi a potom nemáte čas premýšľať, že čo by bolo, keby bolo, tak lebo mám také veselšie starosti. Aké napríklad? No hovorím, že tanečky, či by boli, alebo také, ako napríklad na druhý týždeň idem do divadla a také, viete, že také iné, nie rozmýšľať, že som stará, že už, no viete, opotrebovaná, tak to, nad tým nerozmýšľam. A treba vy ako senior, alebo teda dôchodca, aj vás nejako tieto inštitúcie vás oslovujú, že treba, aby ste nejako robili nejaké kroky preto, aby to duševné zdravie ste si zachovali? Nie, zatiaľ nie. Tak nie. Že... A mohli by ste rada, alebo treba privítali by ste takú osvetu zo strany treba štátu alebo z nejakých organizácií, keby vám... Áno, keby viac sa tým, ako no, v Žarnovici nás je kopec, viete, že no, však je tam oni, že majú ten klub, ale to je také maličké, viete, že keď aj po pristole také stiesnené, také väčšie priestory, že by, viete, mali takú aj zábavu, aj nejaké také predstavenie, alebo tak, že by to, no lebo naozaj nás je veľa v Žarnovici seniorov. No, takže... A si sa stretli medzi vami s niekým, kto trebárs strpel nejakou poruchou duševnou, že mal nejakú trebárs takúto chorobu? Ani nie. Moja mama bude mať teraz v decembri 98 rokov a tá, ak som po nej, tak mám čas rozmýšľať nad takýmito vecami. Ja viacej zabudnem ako ona. A sledujete presne aj tento trend, že treba sa práve u tých mladších, u tých detí sa to začína tak viacej prejavovať? Treba, že majú problémy, treba s depresiami alebo niečo podobné? Áno. A ja to vidím na mojej vnúčke, keď sa jej volá, čo spýtam, ona hovorí, počkaj, zoberie mobil, načuká si a vie odpoveď. No my, keď sme sa na niečo naučili, tak na celý život, nie? A oni to len na tú chvíľu, keď to potrebujú, a ja neviem, kde to dajú, že oni to volade vytesnia. Tak a nič. No, to úplne iný život je tu teraz. A čím si myslíte, že to je? Je to vyslovene tými technológiami? Aj taký hektický život sa žije, viete, a nemajú tí mladí na to čas asi potom také, viete, že ako my, kde to. A na čo čas podľa vás, že nemajú čas na čo? Ako na nejakú zábavu, alebo stretávanie sa, alebo... Áno, nemajú, či aj sú odučení, lebo však tie technológie ich trápujú a potom nemajú čas nejako mi zo školy domov na ihrisko do večera, viete, ťažko úlohu napísať a tak, no, že... To je taký lepší život, bol taký jednoduchší, mali sme čas viacej na zábavu, na hry, na všetko. No, že a teraz to oni, kde sa prídu domov, do štvrtej sú v škole, potom zase doma sedia, zase len za počítačom a potom sa čudujú, že ľudia sú psychicky, mladí ľudia sú psychicky narušení, veď to musí byť, nie? Áno. Ešte sa chcem opýtať, že myslíte, že to môže byť ale spôsobené aj rodičmi, že by vytvárali nejaký tlak na tých deti, alebo že treba, aby niečo dosahovali, alebo... Ja by si skôr myslím, že aby mali od nich pokoj, tak ich nahajú pri tých mobiloch. Viete, že no a je pokoj. Ja som teraz zažila v autobuse. To dieťatko tak plakalo a ona si čukala na mobile. Vôbec nezájem, že to dieťatko plače. No. Čiže je možné, že nielen deti si nevedia dať rady s tými technológiami, a možno aj tí rodičia? Môže byť a potom je z toho zmetok. A čo by podľa vás pomohlo, aby to bolo, toho bolo treba zmenej? Alebo čo by nám mladým pomohlo to tak nejako si tak uvedomiť, že predsa len niečo, čo bolo, možno bolo lepšie ako to, čo prichádza? Áno, že to tak bolo ako
spomaliť, viete, s tým, že zamerať sa ísť radšej do prírody, viete, s tými deťmi na ihrisko, také, nie, mobila dosť, no, že to, alebo televíziu pustia, no, že malé trojročné dieťa si same pustí televízor, no, kde to, no. Čo je podľa vás najlepšia prevencia duševného zdravia? Paninka nebeská, prevencia je voľnosť v prírode, pohľad do diaľky, niekedy sám so sebou, bez nikoho. A tá voľnosť tej prírody a proste to vypnutie mysle je najlepšie. To je prevencia pre mňa. Toto by ste aj odporučili trebárs mladým ľuďom? No, ja si myslím, že každý to cíti v sebe, že ak je niekde v prírode a že sa nadchne tou prírodou, ako teraz na jeseň, alebo na jeseň je najkrajšia podľa mňa, tak on to každý v sebe má, že Ježiš, to je krása a proste vypne vtedy. A treba, tak môžem sa opäť mať deti teda? A viedli ste k tomuto trebárs? No určite. Chodievame na rôzne turistiky, takže je to podstatné v našej rodine. A si sa stretli s niekým, kto mal takúto trebárs duševnú poruchu alebo trebárs trpel nejakými depresiami alebo niečím podobným? No, tak v okolí vždycky sú nejakí ľudia, ktorí trpia nejakými poruchami, hej. Stretol som sa, ale našťastie v rodine nemáme konkrétne takéto niečo. A lebo tak všeobecne ono, predtým sme to mali spojené skôr s takými seniormi, že to príde taký ten vek, ale dneska sa veľa hovorí teda o mládeži, že trpí takýmito depresiami, že čo si myslíte, čím to je? Že toho teraz tak akoby viacej. Či sa len o tom hovorí, alebo je toho v skutočnosti viac? Ja si myslím, že ten stres si každý navodzuje sám a je to o vlastnej osobnosti, kto je aký silný a dokáže na ten stres reagovať. Hej? No a samozrejme, každý sme iný. Niekto si naberie na uši a nič mu nie je. Niekto je labilný pri rôznych menších veciach. Takže ono to, ten stres vyplýva z každého z nás a nie je nejaký všeobecný. Každý vnímame ten stres po svojom a reagujeme na podnety po svojom. Čiže ak je niekto v strese, tak len z toho, čo on vlastne robí, s čom sa pohybuje, také veci. A myslíš, že toto býva ten spúšťač práve tých psychických porúch? Ja neviem, no tie psychické poruchy sú rôzne a z rôznych vecí, no a každý sa s nimi musí popasovať. Čo je pre vás, podľa vás, čo by mal človek urobiť pre prevenciu takého duševného zdravia? Nejaký oddych, dovolenka. Ak sa dá, teda, ak sa podarí, a príroda, vychádzky. Vyčistiť tú hlavu nejakým svojím spôsobom. A ste pociťovali niekedy taký stres alebo tlak, že ste si vyslovene povedali, že idem niečo pre seba urobiť, lebo už trebárs cítim nejaké nepríjemné pocity alebo niečo podobné? No, určite sa niečo také už udialo, ale konkrétne teraz mi nenapadne, nepoviem. A toto zdieľate aj s niekým, alebo ste boli k tomu vedení, alebo ste to sám tak prirodzene si našli, že toto mi vyslovene robí dobré? Viete čo, buď zdieľané, alebo sám, no podľa toho, podľa situácie, no ako to teda nastalo, či už to bolo veľmi potrebné a sám som usúdil, že áno, treba vypnúť troška, alebo zmeniť niečo, alebo rodina. A mali by ste problém trebárs, alebo ako vnímate to, keď je ten čas trebárs, že niekto niekomu odporúči vyhľadať odborníka práve v tomto smere, mali by ste s tým trebárs problém ísť k takémuto odborníkovi? Tak ak to usúdia ostatní, že už to naozaj treba, tak asi treba nad tým porozmýšľať. A nemám, nemyslím, že by som nemal problém, no nie som našťastie na tom tak, alebo v tej situácii, že by to bolo potrebné, ale ak teda je potrebný nejaký odborník niečomu, tak kde sa zíde, si myslím. A teraz vyšli také štatistiky nové, že vlastne práve nie ani tak starší ľudia, ale práve mladí ľudia majú práve problém s týmto duševným zdravím a presahujú tie čísla tých depresí práve u mladých ľudí. Čím si myslíte, že je to spôsobené? Že, či ich je aj naozaj viac, alebo sa len o tom viacej hovorí? Ja si myslím tiež, že akože súhlasím s tým, že je určite viac tých mladých alebo tých mladých a stres, prepracovanosť,
každý sa dneska len naháňa, si myslím, za niečím, čo možno nemá až takú hodnotu. Čiže ten spúšťač je podľa vás práve toto? Ja si myslím, že najmä to, no, v prvom rade asi to. A podľa vás majú na to vplyv aj tie technológie, že treba vidia, že niekto niečo má a treba sa toto mať rovnako, alebo vôbec, hej, že má to niekto v sebe? Tak môže to byť aj tými technológiami, že niekto má niečo iné, lepšie, chcem to mať aj ja a začnem sa za tým naháňať aj ja teraz a môže to byť aj tým určite.